Tieto deti žijú takmer od svojho narodenia v detskom domove. Zatiaľ je to iba niekoľko mesiacov, no už teraz na nich vidno dôsledky nestabilných vzťahov a chýbajúcich psychických podnetov. Stereotypné pohyby, ktoré tieto deti mimovoľne vykonávajú, sú najznámejším prejavom vážnych psychických porúch, tzv. Psychickej deprivácie. Psychická deprivácia znamená súhrn nedostatkov alebo rôznych komplikácií v živote človeka, ktoré vznikli z dôvodu jeho citového strádania v rannom detstve. Rodina je najkonzervatívnejšia a najstabilnejšia spoločenská štruktúra. Vyvíjala sa zároveň s človekom a odborné výskumy dnes opäť potvrdzujú nevyhnutnosť jej existencie. Reklamné agentúry pri tvorbe televíznych spotov úspešne využívajú model ideálnej rodiny na propagáciu rôznych produktov. Účinne tak pôsobia na podvedomie človeka, v ktorom je pojem rodiny hlboko zakorenený. Všetky tieto preteplené zábery nás upokojujú svojou atmosférou istoty a stability. Toto sú obrázky starších detí, ktoré v útlom veku vyrastali v citovo chudobnom prostredí. Sú to kresby na tému Ja a moja rodina. Rodina zobrazená ako prázdny dom a auto. Slnko na tomto obrázku má svoju tvár, ľudia v dome sú však bez konkrétnych črt. Ľudská postava opäť bez tváre. Konečne otec a matka. Ale od detí sú oddelení akousi stenou, ako by k sebe nepatrili. Tieto kresby sú dôkazom vnútornej opustenosti a neistoty detí vyrastajúcich v rôznych výchovných ústavoch alebo v rodinách, v ktorých rodičia prestali plniť svoju základnú úlohu. Výsledky výskumu profesora Zdeňka Matejčeka zo 70. rokov však zreteľne dokazujú nedostatočnosť ústavnej výchovy, ktorá je širšou verejnosťou ešte stále považovaná za jediné riešenie pre deti z rozvrátených rodín. Pre novonarodené dieťa je okolitý svet prekvapivý a stresujúci. Dieťa nevie množstvo nových informácií spracovať a každodenný kontakt s rodičmi mu umožňuje vytvoriť si pocit bezpečia. Objatie matky či pokojná komunikácia s otcom sú prvými nevyhnutnými krokmi k budovaniu vnútornej istoty nového človeka. V ústave dieťa nemôže zažiť potrebné množstvo ani intenzitu fyzického či psychického kontaktu takého dôležitého pre zdravý vývoj človeka. Bože, to je kliku. Co to je? Ne? No. Vidíš to? Pťapučky, no. Vidíš. Ale píšať sa nebude. Tudy nemáme pro tebia? Ne? Už ne. Sa je kamaráde.
Pozrime sa na niekoľko bežných situácií v živote dieťaťa, ktoré v rodine a v ústave nadobúdajú úplne odlišnú kvalitu. Jedna sestra v detskom domove sa stará približne o 9 detí. Ak napríklad obed trvá hodinu, na jedno dieťa pripadá doba jedenia menej ako 7 minút. Pri tejto rýchlosti je akákoľvek komunikácia smerujúca k nadviazaniu dôvernejšieho a dlhotrvajúceho vzťahu vylúčená. Zamestnanci domova sa zároveň striedajú na smeny. To znamená, že o dieťa sa v priebehu 4 dní starajú 3 až 4 rôzne osoby. Vychovávatelia ani nemôžu venovať každému dieťaťu toľko energie, koľko by skutočne potrebovalo, pretože by sa nevyhnutne fyzicky i psychicky zrútili. Keď sa dieťa učí chodiť v rodine, podvedome pociťuje zmysluplnosť svojho pohybu. Na svojej ceste objavuje vždy niečo nové a väčšinou smeruje k rodičom, teda k ľuďom, u ktorých sa cíti bezpečne. Deti v domove sa učia chodiť samé. Bezcielne sa presúvajú pri rôznych kusoch nábytku a už tu v sebe budujú predstavu neosobného sveta, v ktorom nikomu nemôžu dôverovať. V rodine dieťa za prítomnosti rodičov uskutočňuje výpravy za poznaním do okolitého sveta. V domove sú deti z praktických dôvodov izolované od prijímania rôznorodých a zaujímavých informácií. Citová chudoba života je však iba časťou problémov, ktoré si takéto dieťa v sebe buduje. Deti v domovoch sú po materiálnej stránke kvalitne zabezpečené, sú čisté, najedené, pravidelne lekársky kontrolované. Majú aj prístup k pomerne veľkému množstvu hračiek. Nikomu z nich však nič nepatrí. Neexistuje nič osobné, individuálne. Hoci je to paradoxné, deti s ústavou sa s hračkami nevedia hrať. Niet ľudí, ktorí by im ukázali, ako sa to robí, čo má aký význam. Keď sa deti v rodine hrajú s malými riadmi, presne poznajú nielen na čo ktorá vec slúži, ale vedia medzi sebou i spolupracovať. Učia sa tak jednoduchým medziľudským vzťahom. Teraz to skúsim. Asi ja budem. Ako na jaké papíre som robila. Deti v detskom domove majú oveľa lepšie vybavenú kuchynku. Napriek tomu im robí problém určiť funkciu jednotlivých predmetov. V tomto prípade sme vychovávateľov požiadali, aby do hry detí nezasahovali. Dobrá je, Sandri? Dáš mi ochutnať? Na ujo! Na koko! Kaki, ideme papa! Papa ideme! Cica nastúpila na scénu po smrti. Prezerať obrázky v knihe sa dieťa naučí iba s pomocou rodiča, ktorý mu trpezlivo vysvetľuje význam nakreslených znakov. Hijo, hijo na koníku, do račkovej po pšeničku. Hijo, hijo na koni, pojedli si tvarohy, iba jeden zostal. Čítame, Leuška číta. No, ukáž knížečku si tak na Božka pekne. Pre deti v domove nie je celkom jasné, čo obrázky znamenajú. Knihy nemajú pre nich nejakú hodnotu. Útri si ich. Ajko, kde je Zajko? Leuško, čítaj. Nedopuzinky, takto čítame pekne. Dieťa v rodine každodenne spoznáva chod sveta. Nenásilnou formou sa učí chápať sociálne vzťahy. Rodičia sú preň vzory, podľa ktorých sa učí nielen variť, ale i jednať s okolím a rozhodovať sa v rôznych životných situáciách.
V domove je dieťa od informácií potrebných k praktickému životu izolované. Všetko spoznáva len sprostredkovane a povrchne. V tomto domove usporadúvajú pre deti aspoň exkurzie do kuchyne. Je to však skutočne iba nahliadnutie do ozajstného sveta. Pomôžeme, že? Komu to ešte ide, tak to pomáha. Aj následná príprava jedla je iba umelou simuláciou, pri ktorej sa všetko robí akože. Pretože jedlo, ktoré pripravujú, nie je totožné s tým, ktoré skutočne skonzumujú. Adílka, a pritlačíme, musíme silno takto tlačiť. Marošku, Musíš chvíľečku počkať, hneď ti prídem. Každý deň dieťaťa v domove je podobný tomu predchádzajúcemu. Pojmy ako minulosť či budúcnosť v sebe nenesú nejaký konkrétny význam. Niet na čo spomínať, niet sa na čo tešiť. Je to jednotvárny spôsob existencie, mimoriadne chudobný na množstvo a kvalitu emocionálnych podnetov. Kolektívnosť a uniformita domovov sú úplným protikladom k individuálnemu prístupu v rodine. Tu deti vedia, kam patria, kto boli ich predkovia a dokážu tvorivo premýšľať nad svojou budúcnosťou. Poď, lebo mi obudíš všetky deti. No. Toninku. No dobre. Dieťa v období prvých rokov nevníma to, či žije v čistom prostredí, či má kvalitnú stravu alebo prístup k hračkám. Podstatné sú preň najmä hlboké citové väzby s rodičmi, pretože tie mu pomôžu prekonať všetky problémy, s ktorými sa vo svojom ďalšom živote stretne. Tíško. Ja viem. Myslíš trošku. Bobinko, dobre? Z tohto hľadiska je pre život detí z detských domovov jediným riešením vstup do rodiny.